Jana Repaská s manželom žijú v Levoči. V nedalekom Poprade otvorili v roku 2018 terapeutické ihrisko Janka, v ktorom pomáhajú deťom s autizmom a inými špecifickými potrebami či diagnózami. Pri terapii používajú metódy, s ktorými pracovala Jana Repaská počas svojho pôsobenia v Spojených štátoch amerických. Rozprávali sme sa pri príležitosti 2. apríla Svetového dňa povedomia o autizme. Priblížila mi, ako vyzerajú terapie v ich zariadení, s akými problémami sa rodiny s deťmi s autizmom stretávajú, aj to, ako prekonať predsudky v tejto téme. Moje meno je Vladimíra Novotná-Čajová a želám vám príjemné počúvanie. Keby ste nám trošku priblížili okolnosti, ako vzniklo terapeutické ihrisko Janka, kedy to bolo a prečo? Ja som sa prisťahovala z USA v 2017 roku. S manželom sme sa vrátili. Začali sme spoluprácu v inom občianskom združení a toto tak nejak ďalej sa vyvíjalo, že v 2018 roku sme otvorili terapeutické ihrisko Janka v Poprade na Velickom námestí 11 s mojou kolegynkou Zuzkou Pigošovou. Fungujeme doteraz. Pani Zuzka musela zo zdravotných dôvodov odísť, čo mi je veľmi, veľmi ľúto. Snažíme sa a ďalej pokračujeme. A prečo sme otvorili? Ja, keď som sa vracala z USA, tak som hľadala zamestnanie a pretože som vyštudovala occupational therapy v USA, tu by sa to prekladalo ako ergoterapeut, činnostný terapeut, pracovný terapeut a tu nevedela som, kde by som sa mohla začleniť. Tak môj manžel prišiel s tým nápadom, že otvoríme vlastné centrum. Založili sme si občianske združenie, dali sme do toho veľa energie a vybudovali sme centrum, kde je veľa senzorických pomôcok, ako hojdáčky, trampolína, rôzne rampy. Takže takto sme začali. Ste preniesli vlastne to, čo ste sa naučili v zahraničí tu. Asi sú to možno aj také nebežné veci, ktoré sú na Slovensku. V tom 2017, keď som prišla, tak bol to myslím, že dosť taký nový koncept. Hej, že ani rodičia neboli zvyknutí na to, že by niekde chodili s dieťatkom na terapie každý týždeň, ak to nebol fyzioterapeut, napríklad zlomená noha, alebo deti, ktoré majú detskú mozgovú obrnu, hej, a vysoký tónus, že s nimi treba pracovať a cvičiť, alebo na také dlhodobejšie pobyty. Toto je, naozaj je taký koncept. Každý týždeň, raz do týždňa, k nám detičky chodia a my s nimi cvičíme. Ja na začiatku robím také pozorovanie a rodičia nám tiež vypisujú dotazníky. Anamnický dotazník a tiež senzorickú integráciu. Na senzorickú integráciu máme taký senzorický profil, sa to volá, ktorý oni vypíšu, aby som vedela, ako to dieťatko funguje, aké sú jeho zručnosti, kde je ten jeho level schopností, aby sme mohli niekde začať. A tiež ako reaguje na rôzne senzorické podnety, aby som vedela, že napríklad to dieťatko neraduje, keď sa ho niekto dotýka, alebo sa bojí silných zvukov, alebo sa bojí ono dotýkať niečoho, alebo má problém chodiť po nerovnom teréne, že nemá rado hojdáčky, nemá rado šmykačky, bojí sa, ak je niekde vyššie na prelizáčky, nechodí, hej, lebo sa bojí takých vyvýšených povrchov. Takže aby som toto všetko vedela a potom môžeme nastaviť terapie a rôzne cvičenia, aby sme pomohli deťom. Môžeme si to tak špecifikovať, kto sú vlastne vaši klienti? Naši klienti sú detičky s rôznymi vývinovými poruchami, hlavne teda, ktoré majú problém spracovať senzorické alebo zmyslové podnety. Podnety dotykové, sluchové, hmatové a aj spracovať podnety pohybové, tak jednoducho povedané, majú problém s rovnováhou. Alebo tiež deti, ktoré majú problém s jedením, majú veľmi limitovaný jedálny lístok. Napríklad majú sa už zaradiť do škôlky alebo do školy, a pretože majú veľmi limitovaný jedálny lístok, je to pre nich veľmi ťažké, lebo nevydržia, sú hladné potom v škole, lebo nejedia. S takýmito deťmi pracujeme u nás. Obyčajne teda tie diagnózy, ktoré my najčastejšie máme u nás, sú detičky s poruchou autistického spektra. Tiež máme detičky s Downovým syndromom, deti, ktoré majú ADHD alebo nejaký oneskorený vývin, že ešte nemajú diagnózu. Lebo my máme deti od tých 20 mesiacov do tých 10 rokov. A pracujete aj s rodičmi? Asi je to nevyhnutné aj ich do toho nejakým spôsobom zapájať. Sme radi, keď môžu rodičia ostať počas terapie s nami, aby sme mohli im ukázať, čo my s deťmi robíme, aby mohli aj oni doma pokračovať. Aby mohli tak lepšie možno porozumieť tým problémom, ktoré to dieťatko má, čo sa týka toho senzorického a tiež aj čo sa týka komunikácie. Lebo mnohokrát detičky, ktoré k nám prídu, sú neverbálne, tak sa potom snažíme nájsť spôsob, ako by bolo najjednoduchšie komunikovať.
komunikovať rodičom s deťmi a deti, aby vedeli porozumieť a rodičia tiež, aby vedeli porozumieť svojim deťom, lebo z toho mnohokrát vystupujú také nedorozumenia. Hej. Detičky sú potom rozrušené, smutné, rodičia sú veľmi smutní, lebo nerozumejú, nevedia, čo to dieťatko chce. Takže potom my obyčajne u nás používame obrázky. To je systém, ktorý vytvorila pani doktorka Knapcová z Českej republiky na základe, volá sa to Vox, na základe anglických PECSov. To bol anglický systém PECS. Trénujeme našich rodičov, aby mohli tento Vox používať doma, tieto kartičky, obrázky, no aby detičky mohli si aj sami niečo pýtať. Keď k nám prídu rodičia, tak oni povedia, no ja väčšinou rozumiem, čo on chce, hej, alebo on rozumie, čo ja mu poviem, hej. Či naozaj to porozumenie toho dieťatka je mnohokrát v tom kontexte, že napríklad to dieťatko rozumie, že si má obuť topánky, lebo sú na chodbe. A ocko s mamkou ukáže prstom na topánky. Ale či to je také väčšie, širšie porozumenie, ťažko niekedy povedať. Tiež rodič rozumie tomu dieťatku zase v tom kontexte, že dieťatko zoberie ocka za ruku, mamku za ruku a pritiahne ich niekam do kuchyne a možno sa pozrie na pohár alebo sa pozrie na poličku, kde sú sladkosti. Tak mamka s ockom vedia, že aha, chce sa nápiť alebo chce nejakú sladkosť. Ale keby ten pohár tam nebol, alebo ten ocko s mamkou, ktorého ťahajú za ruku, tak by si možno nevedeli vypýtať, že čo chcú. Takže tento Vox systém naozaj pomáha deťom potom byť viac samostatný v tom pýtaní si a dávaní na vedomí, čo oni potrebujú, čo oni chcú. Sú také samostatnejšie v tom, dáva im to autonómiu. Mnohí rodičia alebo rodičia obyčajne majú trošku také zábrany, sa boja, že tie obrázky zastavia vývoj reči, ale práve naopak, je to naozaj veľmi veľká podpora rozprávania a mnohé deti u nás začnú viac komunikovať, aj keď je to napríklad len jedno slovo, hej, alebo dve slova spolu, ale už môžu povedať, čo oni chcú, si môžu vypýtať niečo. Napríklad dieťatko doniesie obrázok, na ktorom je roštek a tým pádom rodič vie, že toto chce. Áno, presne tak, áno, tak to vyzerá, že dieťatko si zoberie zo svojej komunikačnej knihy obrázok rošteku, doniesie ho ockovi, mamke, hej, už kto tam je, a ten rodič zoberie, pomenuje to, povie roštek, hej, a dá to jedlo. Ja som aj videla pár takých videí z vašej práce, mi sa veľmi páčilo to, ako ste pracovali s tým dieťatkom, ktoré teda sa učilo jesť, alebo teda skúšalo tie veci, to bolo veľmi vtipné, aj mi to pripomenulo situáciu u nás doma, ako naše deti jedia, že naozaj je to na každé dieťatko úplne špecifický plán, ako s ním pracujete. Je to veľmi individuálne, áno, preto chceme aj tie vstupné dotazníky, anamnický dotazník od rodičov, aby nám ho vypísali, a tiež aj ten senzorický profil, aby sme lepšie to dieťatko poznali, aby sme vedeli, čo to dieťatko má rádo, čo nemá rádo, aby sme mohli pripraviť plán a ciele individuálne pre každé dieťatko. A tie ciele vypracujeme s rodičmi spoločne. Oni nám povedia, čo asi také najzávažnejšie vidia, s čím by chceli pomôcť, aby to dieťatko mohlo dokázať. No a my potom na základe ich opisu alebo ich takých požiadaviek pripravíme ciele. A potom podľa týchto cieľov pripravíme aj plán terapii a takto nasledujeme. A ako sa k vám rodičia s deťmi dostávajú? Dostávajú možno nejaké odporúčania zo škôl? Alebo... Tým, že my máme malé detičky, naozaj my, keď sme prvýkrát otvorili terapeutické ihrisko Janka, tak sme naozaj mali staršie deti. Sme mali tak 6, 7, 8 ročné detičky a teraz už viac a viac máme malé 2,5 ročné, 2-ročné, 3-ročné detičky. A tieto sa k nám obyčajne dostávajú na odporúčanie psychologov alebo centier špeciálno-pedagogického poradenstva alebo centier včasnej intervencie. Takže my máme deti mnohokrát aj z väčšej diaľky. Máme deti z Košic, máme deti z Prešova. My sme v Poprade, z Piskanova Ves nie je tak ďaleko, Levoča nie je tak ďaleko, hej, ale máme aj deti z Ružomberka, z Chomutova, takže je to taká väčšia diaľka. A sú to deti už po diagnostike? A obyčajne tie menšie detičky, tie 2 roky, 2,5 ročné deti ešte nemajú dokončenú diagnostiku, ale naozaj pre nás je dôležité, čo sú jeho zručnosti, schopnosti. Ja si obyčajne urobím hypotézu, ale ja naozaj idem podľa toho, ako to dieťatko funguje. Čo je pre ňo ťažké robiť, čo je pre ňo jednoduché robiť a podľa toho sa potom my nastavíme. Takže a potom, keď už tú diagnózu dostane, tak je to také jednoduchšie, lebo vieme, kam smerujeme. Ale u nás deti nemusia mať diagnózu. Lebo sme občianske združenie, takže rodičia vlastne platia za túto službu. A
pracujete s deťmi aj roky? Obyčajne k nám chodia rok, aj 2 roky. Záleží na tom, aké tie ciele rodičia majú a ako sa nám darí napredovať. Mnohé deti majú ďalšie ešte nejaké pridružené choroby, ekzémy, epilepsiu, žalúdočné problémy. Niekedy sa stáva, že to dieťatko býva aj často choré. Potom sa nedá tak rýchlo napredovať, ako by sme my chceli. Zariadenia ako vaše asi nie sú na Slovensku bežnou praxou. Myslím, že není tu veľa takýchto zariadení. Myslím, že je viac zariadení, ktoré poskytujú ABA terapiu. No my tým, že sme senzorické ihrisko, pracujeme na základe metódy, ktorú vypracovala doktorka Jean Ayres z USA, tak myslím, že sme dosť také špecifické. Na Slovensku ľudia, ktorí majú tento tréning s certifikátom, že môžu poskytovať túto terapiu, sú možno len 4 alebo 5. A nemáte potom ten záujem veľmi veľký? Máme dlhý poradovník a je mi to veľmi ľúto, že mnohí rodičia naozaj čakajú aj rok. Teraz, keď bol COVID, tak to bolo úplne hrozné, lebo mnohí rodičia čakali aj 2,5 roka. Kým to všetko prešlo, kým sa to všetko upokojilo, lebo ani my sme nemohli byť otvorení, takže tie detičky, ktoré u nás boli, nemohli sme s nimi napredovať, nemohli sme s nimi pracovať, takže všetko sa to tak veľmi, veľmi spomalilo. Momentálne naozaj máme v poradovníku veľa, možno okolo 25 detí a každý týždeň máme telefonáty aspoň 2 nových rodičov, nových detičiek. A sme malé centrum, naozaj ja som taký vedúci terapeut a potom máme ďalšiu terapeutku, takže není nás veľa, máme svoje limity, koľko detí za deň môžeme vidieť, aby to bola naozaj kvalitná terapia, aby tí rodičia a tie detičky dostali to, čo potrebujú. Aké sú teda možnosti rodín s takýmito deťmi, ktoré majú takto špecifické potreby na Slovensku, možno aj v porovnaní so zahraničím? On to asi tak ideme k takým smutnejším veciam, smutnejším témam. Je to veľmi limitované na Slovensku. Viem, že v Košiciach je centrum Liberta, Prešove tiež je nejaké určite centrum, ale neviem vám povedať tie mená, tie čísla, je to naozaj veľmi ťažké pre rodičov. A nielen náš typ terapie, ale napríklad aj logopédia. Som prišla z USA a v porovnaní s USA je to naozaj veľmi obmedzené, koľko tej pomoci takejto terapeutickej rodičia môžu dostať. Ja som pracovala v klinike senzorickej v USA a aj v škole a tam bolo bežné, že deti prichádzali na logopedické terapie aj 2-krát do týždňa. Tu je bežné, že dieťatko napríklad s autizmom vidí logopeda raz za 2 týždne, raz za mesiac. Lebo viem, že tých logopedov nie je tak veľa a mnohí z nich nemajú tú špecializáciu, ako pracovať s deťmi napríklad na spektre s autizmom. Takže je to dosť tak obmedzené. Tiež sociálne zručnosti. Mám pocit, že na Slovensku je to tiež také dosť limitované. Väčšinou asi sa tomu venujú špeciálni pedagogovia alebo liečební pedagogovia. V USA to obyčajne boli sociálni pracovníci, ktorí boli zamestnaní aj v školách a títo viedli takéto skupinky alebo aj individuálne pracovali s deťmi na sociálnych zručnostiach. Trošku tá štruktúra je tu iná, ale to pokrytie naozaj je dosť slabé pre rodičov. A tým, že všetko si rodičia platia z vrecka, myslím, že logopédia je pravdepodobne preplacaná poisťovňou, ale to naozaj vám neviem povedať, do akej miery. Väčšia ťarcha toho finančného pokrytia je na rodičoch, takže je to naozaj vážne. Takže to je vlastne finančne náročné, potom tá odborná práca s tými deťmi je tiež keby na nich gro, hej, áno, ak áno. Nemajú takéto vedenie, áno. Čiže musí to byť pre nich ťažké. Áno, áno, je to časovo náročné, finančne náročné, takže mnohí rodičia potom ostávajú doma. Aspoň teda jeden z rodičov by sa mohol postarať, aby mohol s dieťatkom chodiť na rôzne vyšetrenia, terapie, voziť ho do školy, zo školy. A naozaj tieto deti môžu byť aj často choré, lebo sú tam ešte pridružené nejaké ďalšie komplikácie, čo môžu byť. Z mnohých tých aspektov to tú rodinu dosť zaťažuje a obmedzuje v rôznych aj sociálnych interakciách, možno s väčšou rodinou alebo s priateľmi. Mnohokrát tie detičky tým, že majú rôzne problémy spracovať zmyslové podnety, tak pre nich je ťažké byť vo väčšej skupine ľudí. Byť v prostredí, kde je mnoho ľudí naraz, kde je mnoho podnetov naraz. Takže niekedy pre tieto rodinky je veľmi ťažké aj napríklad taká rodinná veľká radostná udalosť, ako sú Vianoce. Pre nich to môže byť veľmi, veľmi stresujúce. Ponuka je veľmi obmedzená, ale aké sú vlastne benefity pre tie deti? Čo všetko tie deti môžu dokázať? Viem, že je to asi individuálne v závislosti od rôznych záležitostí, ale aké najväčšie benefity vy vidíte? Tieto detičky u nás, hej, keď s nimi pracujeme,
pracujeme na zlepšení príjmaní tých podnetov, tak sa potom zlepší aj koordinácia detí, zlepší sa ich regulácia. Máme mnoho detí, ktoré keď k nám začali chodiť, tak mali problém regulácie, takže hociaká zmena napríklad ich vyviedla z rovnováhy a boli emocionálne, veľký pláč, krík. Samozrejme tá komunikácia k tomu, nedostatočné porozumenie obidvoma smermi. Po takej intenzívnej práci s rodičmi, s dieťatkom máme deti, ktoré napríklad z Košic máme takú rodinku, boli sme spoločne na večeri a majú dievčatko, ktoré má diagnózu autizmu a sme boli v reštaurácii, ona s rodičmi a s mladšou sestričkou, my aj s manželom a sadli sme si ku stolu, všetci sme si objednali a ona dokázala stráviť hodinu s nami pri stole. Samozrejme je mladšia, takže si kreslila, potom sa prešla hore dolu, aj odpovedala nám na otázky, so sestričkou sa rozprávala, odpovedala, čo si chce objednať. Myslím, že to sú také krásne výsledky toho, že to dieťatko je schopné potom byť v spoločnosti. Rodičia môžu ísť do reštaurácie a byť s väčšou rodinou, lebo to dieťatko to zvláda. Takže toto je také pekné pre mňa vidieť, že sa to takto posunulo dopredu. Mnohokrát my nepracujeme na špecificky nejakom očnom kontakte, lebo deti s autizmom, jedna z tých takých charakteristik je, sociálne sa nesprávajú ako neurotypické deti, hej, a neurotypickí dospelí, a jeden z tých znakov je, že nemajú očný kontakt mnohokrát. Keď my sa rozprávame, tak sa na seba pozeráme, ja sa pozerám vám do očí, vy mne, a tak reagujeme na seba, udržiavame ten kontakt, hej, sociálny, no naše detičky z PAS toto nemajú mnohokrát. Keď my pracujeme s deťmi, tak my sa nie úplne sústredujeme, že toto nacvičujeme, hej, ako zručnosť, ale počas tej terapie mnohokrát sú situácie, kedy to dieťatko sa začne pozerať, kedy začne nadväzovať ten očný kontakt. A toto sa potom začne prenášať aj do iných situácií. Keď napríklad ja pracujem s tým dieťatkom na hojdačke a vyzvem mamku, aby sme sa vymenili. Hej. Potom mamka začne s tým dieťatkom pracovať. Potom idú domov a robia nejaké aktivity a to dieťatko začne spontánne viac pozerať a nadväzovať očný kontakt alebo pozerať sa na svoje rúčky. Mnohokrát deti sa nepozerajú na to, čo robia. No a zrazu aj tými rôznymi stimuláciami, zmyslovými aktivitami, ktoré my používame. Mnohokrát sa stimuluje reč, používame obrázky na komunikáciu, tiež robíme orálnu motoriku s deťmi, takže mnohokrát aj to zlepší alebo pomôže k tomu, že to dieťatko povie prvé slovo. Niekedy je to máma a niekedy je to zebra. Už čo je, hej, v tej situácii pre tie deti také motivujúce a také silno emocionálne, tak to povie to dieťatko a je to naozaj krásny pocit, že počujem hlas svojho dieťaťa. Po rokoch. Áno, obyčajne. Máme chlapčeka, ktorý začal k nám chodiť, keď mal, myslím, 3 roky, no a keď mal asi 4,5, tak dovtedy pomenovával po anglicky písmená, čísla, farby a zrazu ako 5-ročný začal si pýtať auto. Dinosaurov, to boli vtedy jeho také najobľúbenejšie hračky, takže toto začalo a už to potom spustilo aj ďalšie slova. A s akými možno najväčšími predsudkami v tejto téme sa stretávate? Ja som v tej našej komunite s našimi rodičmi a deťmi, ale čo pozorujem a čo rodičia niekedy tak mi povedia, čo ich možno naozaj ťaží a boli, je, že to širšie okolie si myslí, že tieto deti sú nevychované, že nevedia, ako sa majú správať, alebo že dokonca je to vina rodičov, že mamka je, ja neviem, nejaká chladná, neobíma dosť, alebo nemá na ňo čas, k tomu nevychovaniu to smeruje. Takže toto je, si myslím, že najvyšší taký predsudok, mám pocit, s ktorým sa naši rodičia stretávajú. No a není to pravda. Naše detičky naozaj inak preciťujú veci okolo seba. Ich neurologická sústava je inak nastavená ako naša. A to vlastne spôsobuje, že tie podnety, ktoré oni príjmajú, inak preciťujú a potom samozrejme aj inak na ne reagujú. Takže to je taká veľká príčina toho, že sa možno niekedy správajú viac emocionálne, sú hlučnejší, nevedia takéto vysvetľovanie, ako obyčajne neurotypickým deťom vysvetlíte, tak teraz nemôžeš mať čokoládku, lebo už máš 3 doma,
doma si otvoríš tú čokoládku, teraz ti nekúpim novú. Pre nich proste to je veľmi ťažké niečo takéto pochopiť, lebo z toho verbálneho, komunikačného majú veľké obmedzenia. A ako teda možno reagovať, ak by sme mohli poradiť ľuďom, keď sa ocitnú v takej situácii, kde vidia napríklad rodiča v komplikovanej situácii s dieťaťom, ako reagovať? Možno len sa pousmiať, povedať, že oj, vidím, že má ťažký deň, chlapček, môžem nejak pomôcť. Len ukázať také pochopenie, sympatiu, akceptáciu, toleranciu. Mnohokrát rodičia sa stretávajú s odsudením a s takou nevôľou. A na ihriskách taktiež aj mnohokrát sa rodičia stretávajú s tým, že chlapček alebo dievčatko sa môžu inak hrať ako neurotypické deti a rodičia potom svoje deti berú preč, lebo on je veľmi hlučný alebo sype piesok. Trošku vysvetlenia tomu neurotypickému dieťatku. No áno, on sa trochu inak hrá. On má rád piesok, tak on si sype piesok na nôžky, na ručky. Hej. S takýmto pochopením možno aj sa prihovoriť tomu rodičovi a opýtať sa, že ako by sme mohli my zahrať sa s vašim dieťatkom. Je nejaká hra, ktorú to dieťa má rádo, aby sme sa my mohli tiež pripojiť. Čiže aj my by sme sa tým pádom niečo naučili, aj naše deti. Áno, a naše deti vidia, ako sa my správame. Keď to neurotypické dieťatko vidí, že mamka sa odťahuje a zoberieme za ručku a odtiahne ma preč, tak na budúce ja sa budem odťahovať preč a nebudem sa snažiť pochopiť, čo sa deje tu, že to dieťatko je trošku iné, ale není zlé, nechce ublížiť nikomu, len má iný štýl hrania, iný štýl pochopenia vecí okolo seba a niekedy ten iný štýl prinesie také zaujímavé poznatky aj pre neurotypické deti. Dopočúvali ste Linka rozhovory. Rozhovor s Janou Repaskou v tlačenej podobe nájdete v aprílovom vydaní mesačníka Linka. Prajem vám ešte príjemný deň.